Prečo by mal byť Peter Pellegrini premiérom? Najprv sa vás opýtam jednu vec. Kedy ste naposledy videli politika, ktorý načúva ľuďom, neháda sa a vie upokojiť spoločnosť? Stavím sa, že veľa takých nepoznáte. Ja mám ale to šťastie, že teraz takého politika stretávam takmer každý deň. Hovorím o Petrovi Pellegrini. On je hlavný dôvod, prečo kandidujem do Národnej rady Slovenskej republiky za Hlas SD z miesta čísla 138. Poprvé, práve on už ako premiér má dobrú skúsenosť a vie veľmi dobre riadiť Slovensko. Bez škandálu a pokojne. Po druhé, on je garantom stabilnej a slušnej vlády. Áno, len Hlas vie zostaviť stabilnú a odbornú vládu. Ale potrebujeme na to silnú podporu, aby sme boli to práve my, kto bude vládu zostavovať. Po tretie, náš predseda Peter Pellegrini je garanciou toho, že nás budú akceptovať v zahraničí. Slovensko bude rešpektované na východe a aj na západe. Zostane v NATO a aj v EÚ a tam bude hájiť naše záujmy. A myslí aj na budúcnosť nás mladých. Veď on jediný hovorí o tom, že už teraz musíme určiť cieľ, kde bude Slovensko o 30 rokov. Som súčasťou jeho tímu a garantujem vám, že on na nás mladých myslí pri každom svojom rozhodnutí. Poď dať 30. septembra Hlas a rozhodni o budúcnosti Slovenska.